prvom sete hlavne robil super veľa chýb, ale ja som celkom dobre začal hrať a vyhral som 6-0, takže celkom povedal ten prvý set. V tom druhom sa čo možno udialo, že to trochu zdramatizovalo? V druhom sete, ako on začal byť menej chyba, ja som zase viac začal kaziť a začal hrať skôr tak pasívne. Kus mi ubehol ten sedaj, aj ma breakol, mal som 2-4 a tak nakoniec som to vytiahol a vyhral som 6-4. Celkovo sa ti ako hral, aký si mal pocit zo svojej hry na korte? Celkom dobrý na prvé kolo, aj celkom pohode super, som sa rozohral.